Operovali sme vám kompresívnu fraktúru niekoľkých stavcov s transverzálnym poškodením miechy. Plus sme vám zaviedli osteosyntetický materiál do oboch dolných končatín pre viacnásobné fraktúry tibia a femúrov. Ja tomu aj tak nerozumiem, pani doktorka. Doktorka Maxová so svojím tímom vám zoperovali poškodené stavce, ktoré poškodili miechu a viacpočetné zlomeniny končatín. Nerozumiem tomu, ako som mohol takto dopadnúť. No dopadli ste takto, lebo ste skočili zo strechy na iného človeka. A môžete byť rád, že ste ho svojim neuváženým činom nezabili. Chcel som sa zabiť. A takmer som zabil jeho. Presne tak. Môžete čakať, že na vás podá trestné oznámenie. Čo sa deje? Kto to je? Nikto. Môj pacient. A odkedy si zo svojich pacientov taká vydesená? Ja? Vydesená? Ja vôbec nie som vydesená.